Ponorkový klub Žilina sa zúčastnil v Českej republike významnej modelárskej súťažnej výstavy Model Hobby. Ide o najstaršiu modelársku výstavu v Československu. Vladimír Randa v nej dosiahol krásne prvenstvo, získal zlatú medailu, ktorú vyhral s nemeckým vojenským modelom U-9540. Je to vlastne takým menším sviatkom každoročným, ktorý modelári využívajú na to, aby sa proste spolu stretli, aby predvedli, aké majú nové modely a samozrejme pozreli sa, čo je nové vo svete, myslím teda modelárskom, kedy čo sa nové vyrába, aké sú nové technológie a tak ďalej. No a my sme tam samozrejme priniesli ako ponorkový klub svoje ponorky, s ktorými sme vlastne boli aj v Žiline na Žilinskej priehrade, na tej známej bitke o Žilinskú priehradu. No a jedna z našich noviniek, to je vlastne momentálne jedna z najkrajších ponoriek, ktorá sa vyrábala v 1944 roku a slúžila v nemeckej armáde. Je to model U-9540. Tak táto ponorka bola vyhodnotená odbornou komisiou ako prvá, to znamená, že získala zlatú medailu pre rok 2010 a 2011. Pán Randa sa po dlhšej odmlke venuje opäť modelárstvu. Posledných 6 rokov venoval lodiam, konkrétne ponorkám. Je to neuveriteľne fascinujúce z toho dôvodu, že vlastne vidíte, že tá ponorka jednoducho pláva pod vodou, i keď mnohí hovoria, že sa ponorí nie je vidieť, to nie je celkom pravda, pretože aj pri tom lietadle, ktoré sa vzdiali na tom obzore, vidíte len obrysy, takisto v tej vode vidíte obrysy a je to hlavne o tom, že tá ponorka je neuveriteľne technicky náročná, proste rozvíja to vlastne váš či už elektrotechnický, alebo zdatnosť remeselnú. Takže odporúčam, pretože chce veľa trpezlivosti, veľa času, no a troška peňazí. Modelárov je v súčasnosti málo, pretože mladým chýba najmä trpezlivosť. Tento koníček si vyžaduje skutočne remeselnú zdatnosť, potom to rozvíja jeho fantáziu a ďalšia vec je v tom, že tá trpezlivosť tu potrebuje mnohí z nás v tom živote a taká priebojnosť, pretože vlastne tie výsledky sa nedostavia okamžite, ale musíte to jednoducho pred sebou tlačiť a získať vlastne to, čo chcete získať. Modely ponorkového klubu Žilina sú presnou kópiou skutočných nemeckých ponoriek, nielen svojím výzorom, ale aj funkciami, ako je dokonalé ponorenie sa až do hĺbky 10 metrov, či dokonca imitácia streľby z torpéda.